Dobrý deň, milí šachoví priatelia, dovolte, aby som vás privítal na prvej pilotnej lekcii nášho portálu www.šachovetreningy.sk. V septembri sa stretneme na 8 spoločných tréningoch dvakrát týždenne a od októbra budeme mať každý mesiac 16 spoločných tréningov, 4 každý týždeň. Ak chcem postaviť dom, musím začať od základov. Preto najdôležitejším obdobím šachistu sú jeho prvé kroky na šachovnici. Mojou úlohou je priniesť vám ucelený komplex základných vedomostí, pomôcť vypestovať správne návyky a zručnosti a našim spoločným hlavným cieľom bude vidieť šachovnicu ako jeden celok a odstrániť hrubé chyby. Preto mi nedá hneď na úvod nespomenúť na 8. majstra sveta Michaela Tala, zvaného tiež kúzelník z Rigi, ktorý na otázku, ktorý je najobľúbenejší televízny program, reagoval nečakanou odpoveďou Šach pre začiatočníkov od veľmajstra Jurija Averbacha. Na začudovaný pohľad redaktora odpovedal opakovanie matka múdrosti. Vždy sa dozviem toľko nových vecí, až sa sám čudujem, že som sa stal majstrom sveta. Každá naša spoločná lekcia bude trvať približne 30 minút, ale tento čas je iba orientačný, pretože počas tejto lekcie budú padať rôzne otázky a vašou úlohou bude na tieto otázky správne odpovedať. Ja vám poviem iba orientačný čas riešenia a čo sa týka kontroly, tá už bude záležať na vás. Vám stačí stlačiť tlačidlo pauza a môžete začať riešiť predmetnú úlohu. Chcem vám povedať, že neexistujú žiadni zázrační tréneri, ale z praxe viem, že existujú zázračné deti a zázrační zverenci. S šachom môžeme začať v 5 rokoch, v 3 rokoch, ale nikdy nie je skoro začať aj v 60 alebo 70. Príkladom je jedna staršia pani z Osla, ktorá začala hrať šach v 65 rokoch a v 80 rokoch sa stala ženskou majsterkou hlavného mesta Norska. Najviac pre seba teda môžete ale urobiť sami, to vám chcem povedať na začiatok. A ako? Veľmi jednoducho. Musíte hrať partie, ideálne je hrať vážne partie, či už v rámci krúžku, alebo klubu, alebo nejakého turnaja. A veľmi dôležitá časť vašej prípravy je aj riešenie diagramu na taktiku alebo na stratégiu. V tejto prvej skupine sa ale budeme zameriavať predovšetkým na riešenie diagramov na taktiku. V prípade, že nemáte možnosť hrať v rámci nejakého šachového krúžka alebo klubu, tak je to samozrejme možnosť využiť napríklad šachový web www.playok.com, kde sa môžete buď zaregistrovať, alebo hrať iba ako host. Diagramy na taktiku môžete riešiť online, napríklad na www.chesstempo.com alebo na tacticchessbase.com, kde riešenie je úplne zdarma. A naviac máte možnosť porovnať svoje vedomosti a výsledky s hráčmi z celého sveta. Pretože za každý správny diagram vám pribúdajú body a posúvate sa v rámci rebríčku smerom vpred. Tu vidíte napríklad jednotkovie Ultimate Born, Elo 3001, ale vidíte, že vyriešil 12344 úloh. Ideálne je samozrejme ale zabezpečiť si nejakú šachovú literatúru. A medzi tie veľmi obľúbené a veľmi kvalitné knihy patrí knižka od pána Blocha Kombinačné motívy, prípadne knihy od pána Slavina 1 a 3. Jednotka je zameraná na maty, trojka na zisk materiálu. Obidve knihy majú 3 úrovne ABC a sú určené vyslovene pre začiatočníkov do ratingu tých 1400. Takisto výborné knižky, hlavne pre tých menej pokročilých, sú šach a mat. To znamená, prvý ťah je šach, druhý ťah nasleduje mat. Potom kniha ťah a mat, čo znamená, že
Najskôr prichádza tichý ťah bez šachu, bez napadnutia kráľa a nasleduje mat. Tretia kniha je zameraná na jednu zo základných taktických zvláštností a to je väzba. Môžete si aj stiahnuť z internetu zbierku úloh Deja Skači. Táto obsahuje 18 rôznych levelov, v každom je 100 diagramov. Na konci každého levelu je riešenie, aby ste si mohli porovnať výsledky. Doporučujem takisto, pokiaľ je to možné, dá sa stiahnuť z internetu kniha od bratov Konotopovcov, buď pre ELO do 1300, alebo tiež pre 4. výkonnostnú triedu, alebo pre 3. výkonnostnú triedu ELO do 1600, kde sú testy šachové. V každom teste je 12 diagramov a môžete každý týždeň vyriešiť jeden z týchto testov a súčasne môžete sledovať, že ako sa zlepšujete v taktike. Predpokladom úspešného tréningu je byť pracovitý, poctivý, úprimný, čestný, objektívny a sám k sebe kritický. Veľmi dôležitá je pravidelnosť. Nájsť si denne hodinu čas na svoj koníček. Každý deň urobiť malý krok vpred na ceste k svojmu zlepšeniu. Pokiaľ prehrám nejakú partiu, v prvom rade by som mal hľadať chybu sám v sebe a nie sa vyhovárať na nejaké vonkajšie vplyvy. Veľmi výstižne to komentoval na sklonku svojho života druhý majster sveta Emil Lasker, ktorý bol najdlhšie vládnúcim majstrom sveta v šachu, ktorý sa posťažoval svojmu priateľovi, že vyhral síce tisíce partií, ale strašne málo bolo partií voči zdravým hráčom. Väčšinou jeho súperi trpeli rôznymi zdravotnými problémami, mali kašel, teplotu, bolela ich hlava. Čo budeme potrebovať našim spoločným tréningom? V prvom rade by som chcel poprosiť, aby ste mali vždy k dispozícii súpravu šachov, ďalej denník šachový a pero. Prečo šachovú súpravu? Šach je hra, ktorá sa hrá v priestore na šachovnici a vždy je veľmi dobré trénovať priamo s tou šachovnicou pred sebou. Čiže môžete mať na jednej strane stola monitor alebo notebook a na druhej polovici stola máte postavené šachy. A pokiaľ je to samozrejme možné a priestorov vám to vyhovuje, tak je ideálne všetko si ťahať na šachovnici. Denník budeme potrebovať na zapisovanie riešení a samozrejme môžete tam zapisovať aj tie najdôležitejšie veci, ktoré v rámci tej ktorej lekcie odzneli. Pri riešení v žiadnom prípade neťahajte zamýšľané ťahy na šachovnici. Riešenie musí byť vždy v prvom rade iba v hlave. Viem, že na začiatku to bude veľmi ťažké, ale verte, že prínos pre vás bude obrovský a hmatateľný už o niekoľko mesiacov. Takže to boli základné informácie o tom, čo budeme robiť v nasledujúcich mesiacoch a teraz sa môžeme začať hrať. Šach je hra kráľovská, hra gentlemanov. Šach je hra spravodlivá. Ešte nikdy nikto nedokázal vyhrať šachovú partiu bez pomoci supera. Ak sa vám to zdá čudné, vôbec to čudné nie je. Pomoc totiž sa nespočíva v nejakom dobrovoľnom, nečestnom spôsobe boja, ale túto pomoc nazývame chyba. Bez chyb by nebolo víťazov. Hráči rôznych úrovní robia rôzne chyby. My si ukážeme aj hráčov v majstrovskej úrovni, dokonca si ukážeme aj partiu zo zápasu majstra sveta. Ale ukážeme si aj takú typickú partiu dvoch 8-ročných slečien, ktoré už síce majú nejaké základné kroky za sebou, ale partia bude veľmi obsažná, veľmi poučná a dúfam, že si z nej všetci zoberete ponaučenie do vášho ďalšieho šachového života. Takže jednou z tých najčastejších chýb, ktoré sa medzi hráčmi vyskytujú, je, že nemám ťah na výber, ale zahrám prvý ťah, ktorý sa mi zdá byť najlepší. Pred vami je partia
Karl Schlechter, Mises Jacques, je to postavenie po 30. ťahu čierneho. Partia sa hrala v roku 1894 a chcem vás upozniť, že to nie sú žiadni začiatočníci, ktorí hrajú, pretože Karl Schlechter o niekoľko rokov vyzve na zápas o majstra sveta Emanuela Laskera a zápas skončí nerozhodný 5-5. Jeho superom je špičkový hráč tej doby Jacques Mises. Mises svojím posledným ťahom ponúkol na výmenu dámy, ale úplne prehliadol a to, čo prehliadol, je už vaša úloha. Takže, čo by ste navrhli, čo má zahrať v tejto pozícii biely? Stlačte prosím pauzu. Tak, pevne verím, že správne riešenie ste už našli. Vidíme, že biely má na výber niekoľko možností. Že? Mohol by napríklad zobrať pešiaka na A6. Že? Mohol by si dať šach, dáma H6. Mohol by vymeniť dámy, dáma bere E7. Keďže hlavným cieľom šachovej hry je dať mat, úlohou bieleho je pozrieť v prvom rade všetky šachy. Mať ťahy na výber. A bohužiaľ to aj taký silný hráč ako Karl Schlechter neurobil, pretože keby tak urobil, určite by aj podľa toho, čo je vaša správna odpoveď, bez veľkého zabáňa zahral dáma H8 mat. Partia pokračovala zábavne ešte ďalších 22 ťahov, pretože biely miesto toho, aby dal jednoťahový mat, dal dáma H6 šach, král išiel na G8, no a naraz už sa mat nekoná. Biely pokračoval v nejakom útoku, jazdec H5, prišlo F5, no a ešte sa veselo sa bojovalo ďalších 20 ťahov. Prejdeme k ďalšej ukážke. Pred vami je druhý slávny diagram, ktorý vznikol po 31. ťahu veža C na D2 a naťahuje biely. Tento diagram vznikol v 23. partii o majstra sveta v roku 1892. Partia sa hrala v hlavnom meste Kuby v Havane. Bielými figurkami hrá vyzývateľ Michail Ivanovič Čigorin. Čierne figury obhajuje vtedajší majster sveta, praský rodák William Steinitz. Michail Čigorin patril k najsilnejším hráčom konca 19. storočia, ale ani on nebol imúnny voči chybám. Vidíme, že má biely ľahkú figuru viacej, ale čierny má tiež nejaké svoje protišance a tie sú predovšetkým spojené s bodom H2, na ktorý útočia čierne veže, ale chráni ho biely strelec. Bielý po dlhšom rozmýšľaní zahral úplne šokujúci ťah. Začiatočnícka chyba. Strelec B4. Na prvý pohľad to môže vyzerať tak, že sa vôbec nespýtal, čo zahral super na jeho ťah, ale pravdepodobne tá chyba, ktorá tu nastala, bola skôr to, že biely nezvládol svoje emócie a úplne zabudol na to, že strelec nesmie odísť z diagonály B8 H2 a musí kryť toho pešiaka H2. No a pre vás teraz je ďalšia úloha. Skúste napísať, čo by mal tejto pozícii zahrať čierny. Stlačte pauzu a môžete riešiť. Na riešenie máte 2 minúty. Tak môžeme pokračovať. Steinitz, šokovaný ťahom bieleho,
zahral veža krát H2 a bielý sa vzdal. Prečo sa bielý vzdal, je v podstate veľmi jednoduché. Neostáva nič iné, iba zahrať král G1 a nasleduje veža, ktorá je napadnutá, odchádza na poličko G2 a vidíme, veže spoločne na druhej strane dávajú mat. Čiže veže sa presunuli z centra na kraj šachovnice a zmatovali bielého kráľa. Prejdeme k poslednej avizovanej ukážke, ktorá sa hrala na nedávnych majstrovstvách Európskej únie v kategórii do 8 rokov a hrali dve hráčky proti sebe, 8-ročné. No, poprosím vás, aby ste si, ak máte teda možnosť, postavili šachy do základného postavenia a skúsime si túto partiu zahrať. Jednou z najčastejších príčin prehry je, že hráč nevidí hrozby supera, ale čo je ešte horšie, ani ich nehľadá. To znamená, chová sa, ako keby na druhej strane sedel iba nejaký kamarát, ktorý tam poťahuje figurkami a čaká, kým ja ho porazím. Zapamätajte si, že na druhej strane vždy sedí super, ktorý vás chce poraziť. Vždy vás chce poraziť. Ak vás nechce poraziť, v tom prípade bohužiaľ nehráte šach. Ale iba nejakú priateľskú hru, ako sú človeče, nehnevaj sa a podobne. V tejto partii uvidíme všetky tri základné typické chyby. To znamená, nemám ťahy na výber, nepýtam sa, čo zahrá super po mojom ťahu a tretia typická chyba, nevidím hrozby supera, ale čo je horšie, ani ich nehľadám. Takže partia začala E4, E5. Biela zahrala jazdec F3. Napadla pešiaka E5. Čierna odpoveda protiútokom jazdec F6 a napadla pešiaka E4. Biela zahrala jazdec B5, čo je v tejto pozícii jeden z najlepších ťahov. No, najlepšou odpoveďou teda za čierneho je najskôr vyhnať toho jazdca ťahom D6. A keď jazdec ustúpi, teraz čierny jazdec zobere naspäť pešiaka E4. Čierna ale zahrala ťah jazdec B4 a dáva bielej možnosť získať materiál. Akým spôsobom môže tu biely získať materiál? Je to veľmi jednoduché. Dáma príde na E2, napadne jazdca na E4 a pokiaľ ten jazdec sa vráti, tak teraz vidíme, že biela dáma stojí na jednom stĺpci s čiernym kráľom a jediná figurka, ktorá bráni šachu, je biely jazdec. Takže keď tento biely jazdec odskočí, napríklad na C6, tak máme typický dvojúder, odťažný šach. Vidíme, biela dáma napadá čierneho kráľa a biely jazdec napadá čiernu dámu. Čiernemu neostáva nič iné, iba zahrať dáma E7, no a biely zahrá jazdec bere E7 a získa materiálnu výhodu, pretože dáma má o mnoho väčšiu hodnotu ako jazdec. Ale to by ste už mali vedieť. Po dáma E2 má teda, pokiaľ čierny nechce prísť o dámu, má jedinú možnosť, zahrá dáma E7 a takisto napadne jazdca na E5. Biel jednoducho skonzumuje čierneho jazdca a po D6 vidíme, že teraz bielý jazdec nesmie odskočiť, pretože na E4 stojí nekrytá dáma a čierna dáma by bielú dámu zobrala úplne za dámu. Ale biely má k dispozícii iný dobrý ťah, jednoducho zahrá D4 a na D bere E5 môže zobrať dáma bere E5 a pokiaľ spočítame pešiakov, hneď vidíme, že biely má v tejto chvíli o pešiaka viac. Získal, hovoríme, materiálnu výhodu. No, biela pravdepodobne zabudla na túto možnosť, ale vymyslela inú možnosť a to je
strelec C4. Teraz vidíme, že obidve ľahké biele figúry nám útočia proti bodu F7 a samozrejme úlohou čierneho by malo byť takémuto útoku zamedziť. A v tejto chvíli má takú možnosť. Stačí proste jednoducho zahrať ťah D5. A vidíme, že pešiak na D5 prerušil drahu strelcovi. Teraz už strelec neútočí na F7, iba jazdec. A navyše vidíme, že pešiak ešte aj kryje toho jazdca na E4. To bolo správne riešenie situácie, ale vidíme tu typickú chybu, že biela vôbec nevidí hrozbu, čierna nevidí hrozbu a hrá D6. Tým pádom biela má možnosť zahrať jazdec bere F7 a dáva vidličku na dámu a vežu. To už čierna videla, že biela chce zobrať dámu, lebo dámu si máme strážiť. Tak čierna zahrala dáma E7 a biela celá natešená zobrala vežu. Vôbec si neuvedomila, že v tejto chvíli čierna vytvorila inú veľmi nebezpečnú hrozbu. Tu sme to už pred chvíľkou mali, opäť vidíme, že čierna dáma a bielý král stoja na jednom stĺpci a jediná figura, ktorá bráni šachu čiernej dámy je jazdec. A keďže toto čierny jazdec, ten môže odskočiť a samozrejme najlepšie urobí, keď skočí na C3. No a vidíme, že biela síce získala väžu na H8, ale čierna získava dámu, pretože biele neostáva nič iné, iba zahrať dáma E2. No a čierna teraz môže dámu vziať. V prípade, že zoberie strelec, tak môžem zaútočiť potom na toho jazdca H8, napríklad ťahom G6 a neskôr strelec G7 môže jazdca napadnúť. Čiže strelec sa posunie na G7 a napadne bieleho jazdca. No, čierna sa zhlboka zamyslela a zistila, že keďže má väžu menej, treba materiál vyrovnať a zahrala miesto jazde C3, jazde G3. Bielý má teraz v princípe jediný taký ťah, strelec E2. No a čierna natešená bere väžu. Tým vlastne v princípe vyrovnala materiál. Má síce pešiaka menej, ale obidve strany už získali väžu. Tak biela pokračuje vo vývine, zahrala jazde C3 a čierna vidí, že malú rošadu už nerobí, tak vymyslela, že spraví veľkú rošadu. Zahrala ťah strelec G4 a využíva, že strelec E2 sa nesmie hýbať, nesmie zobrať nekrytého strelca, pretože počujete, ako vám píska program. Odkryla by šach. Čiže čierna dáma útočí na bieleho strelca, súčasne útočí na bieleho kráľa. Biela vidí, že nemôže brať nekrytého strelca, ale sa zamyslela a vymyslela pekný ťah, zahrala kráľ F1 a vytvorila hrozbu. Teraz ten strelec je nekrytý a chce ho vziať. No a čierna miesto to, aby si uvedomila, že sa niečo zmenilo, vôbec nebere do úvahy hrozbu bielej a zahrala ťah jazdec C6. No a biela neváha, zahrala strelec bere G4 a vidíme, že v tejto chvíli útočí na bod C8. Keďže čierna mala v pláne urobiť veľkú rošadu, aj teraz sa pokúsila urobiť veľkú rošadu, ale na upozornenie superky, že by to bol to nemožný ťah, keďže chytila kráľa, musí zahrať kráľom, zahrala ťah kráľ D8. Biela pokračuje vo vývine, zahrala ťah D3. No a jej superka zahrala ťah dáma H4 a vytvorila hrozbu. Dáma bere F2
mat. A je tu úloha pre vás. Vidíme, že máme tu dva jazdce, jeden je na H1, jeden na H8 a vaša úloha je zistiť, ktorý z tých jazdcov je smutný a ktorý z tých jazdcov je veselý. Takže poprosím, stlačte pauzu a po pauze budeme pokračovať. V partii to bol nakoniec tak, že veselý bol jazdec H1 a smutný nám zostal jazdec H8. V partii bolo jazdec F7 šach, čierny král napadol jazdca, keďže biela vidí, že super je chce zobrať jazdca zadarmo, tak reaguje na to ťahom strelec H5, pokryla jazdca, ale pritom úplne zabúda na to, že jej superka hrozí matom, čož čierna využila a okamžite zahrala s veľkým úsmevom dáma bere F2 mat. Že rozdiel medzi vyhrať a prehrať je skutočne niekedy veľmi tenký a tá hranica môže byť veľmi úzka, je aj táto pozícia. Vidíme, že biela má materiálnu výhodu, má ľahkú figuru viac. Už sme hovorili, že hlavným cieľom šachovej hry je dať mat. Preto úlohou vašou je, pokiaľ môžem dať šach, musím vždy túto možnosť preveriť, pretože útok na kráľa, pokiaľ ten útok kráľ nemôže nikde ustúpiť, je samozrejme mat. A v tejto chvíli má biely dve možnosti. Jazdec F7 šach a druhá možnosť je podhodiť strelca strelec G5. Takže tí, ktorí pri úlohe hovorili o tom, že šťastný bude jazdec H8, ten, ktorý stojí na poličku H8, biely jazdec, a smutný od hanby bude jazdec na H1, mali pravdu. Prečo je vlastne ten ťah, ktorý my dávame zadarmo strelca, dobrý? Prečo je to najlepší ťah v tej pozícii? Odpoveď je veľmi jednoduchá. Vidíme, že strelec napadol aj kráľa, dal šach, súčasne napadol dámu, tomu hovoríme garde, a čierny, pokiaľ nechce prísť zadarmo o dámu, musí toho strelca si zobrať. Dáma bere G5. A teraz vidíme, čo sa stalo. Z toho jazdca, ktorý na konci partie bol smutný, mohol byť veľmi veselý jazdec, pretože bielej stačilo zahrať potom už iba jazdec F7 šach a súčasne garde. Vidíme vidlička, dvojúder. Král E8, jazdec bere G5 a vidíme, že biela získala rozhodujúcu, pravdepodobne, výhodu. Predsa má v tejto chvíli má dám viac. A ešte tu samozrejme možnosť, že si príde pre toho čierneho jazdca. Videli sme na týchto ukážkach tri základné typické chyby. Prvá chyba je, nemám ťahy na výber. Druhá typická chyba, nespýtam sa, čo zahra super po mojom ťahu. A tretia typická chyba, ktorú sme videli aj v tejto partii, je, že ignorujem hrozby supera a čo je niekedy horšie, nielen, že ich teda nevidím, ale ani sa ich nesnažím hľadať. To je, aké ponaučenie by sme si mali zobrať, predovšetkým teda z tejto partie, ale aj z tých ukážok, ktoré boli predtým, na záver našej prvej lekcie. V prvom rade, ak chcem zahrať nejaký ťah, mal by som mať ťahy na výber. Druhé, pokiaľ sa rozhodnem pre nejaký ťah, nesmiem sa zabudnúť spýtať, čo zahra super po mojom ťahu. Za tretie, pokiaľ nevidím hrozby supera, mal by som sa snažiť aspoň pozrieť, kde ktorá figurka mierí a čo by super chcel zahrať, keby bol na ťahu. To je na dne všetko, ja sa s vami lúčim a verím, že sa stretneme na ďalšej lekcii. Do počutia, dovidenia.